dávno vím, o čom sníva každý opičák. Dovršiť 18 rokov a spraviť si vodičák. Nagelovať vlásky, auto požičať od rodiča. Nahodiť zákokena, zahrať sa na baliča. Všetci vedia, o čom píšem, okno dole, ruka venku. Od tatina auto, od maminy plnú peňaženku. Okuláre cez pohlavy usmievala vlastní pentu. Hudba ničí repráky, návnadá na mladú fenku. Cez mesto resto, na budíkoch má 200. Cestou si milí auto s neprestrelnou vestou. Ego posilnené filmom rýchlo a zbesile. Telom smelo prediera sa 1,5 promile. Rovná cesta čávo letí, love má na pokutku. No prvá križovatka hrdina dá plechy do smutku. Z majstra za volantom ostala len troska biedna. Chlapec asi nechodil do autoškoly 1. Sadnúť za volant a točiť s ním VIP pavián. Je na tebe, aby si zvolil lepší variant. Auto je jak ručná zbraň a ty nejsi terorista. Nauč sa jazdiť ako pán, nech je tvoja jazda čistá. To kámo z vás ide, sa budeš učiť jazdiť. Zrážať chodcov na prechode, to dokáže každý. Stovky autoškol tu máme najviac, ti dá 1. V Bratislave číslo 1, autoškola 1. Už dávno vím, o čom sníva každá opička. Dostať faro od frajera a k nemu aj vodičák. Na návštevu fitness, solar, manikúru, holiča. Však bude chodiť ako veľká pani a ne obyčaj. Všetci dobre poznáme tie mladú linke svinky. Za volantom cigaretka, telefón a šminky. Trikrát skočí zelená, ona maluje si linky. Ale netrub na ňu kámo, však jej čávo dvíha činky. 300 koní pod kapotu, motor drží krutosti. Však povedzte jej, že to má aj 3. stupeň rýchlosti. 30 na tachači slešne nebezpečne kráľuje. Aj vozičkár na svojom stroji sa jej rýchlo vzdialuje. Nabúra a vystupí, však to je iba blatník. z okna na teba čumí jej vytočený ratlík. 1 rok má vodičák a havarka už 7. Nauč sa lepšie jazdiť Barbie v autoškole 1. Sadnúť za volant a točiť s ním VIP pavián. Je na tebe, aby si zvolil lepší variant. Auto je jak ručná zbraň a ty nejsi terorista. Nauč sa jazdiť ako pán, nech je tvoja jazda čistá. To kámo z vás ide, sa budeš učiť jazdiť. Zrážať chodcov na prechode, to dokáže každý. Stovky autoškol tu máme najviac, ti dá 1. V Bratislave číslo 1, autoškola 1. Sadnúť za volant a točiť s ním VIP pavián. Je na tebe, aby si zvolil lepší variant. Auto je jak ručná zbraň a ty nejsi terorista. Nauč sa jazdiť ako pán, nech je tvoja jazda čistá. To kámo z vás ide, sa budeš učiť jazdiť. Zrážať chodcov na prechode, to dokáže každý. Stovky autoškol tu máme najviac, ti dá 1. V Bratislave číslo 1, autoškola 1. Radí Arpad Horvát.